dajú zlúčiť. Vytvoríme si projekciu 1. Pri konečnostavových akceptoroch vytvárame projekciu 1 tak, že najprv si do jednej triedy rozkladu dáme všetky stavy, ktoré sú koncové. V tomto prípade sú koncové stavy tie stavy, ktoré obsahujú koncový stav. Podľa automatu vidíme, že dvojkrúžok je len pri stave K. Tak v tabuľke hľadáme všetky stavy, ktoré nám vznikli a obsahujú písmenko K. Znamená, že SAK a SBK budú koncové stavy a zapíšeme si ich do jednej triedy. Všetky ostatné stavy zapíšeme do druhej. Čiže S, SA, SB. Druhú projekciu robíme podobne ako pri konečných automatoch, čiže sledujeme, do ktorých tried daný stav smeruje. SAK ide pre 0 do prvej triedy, pomocne si označíme to ako prvú triedu, toto ako druhú. SAK ide pre prvú aj druhú, pre 0 aj jednotku do prvej triedy a SBK takisto do prvej a prvej triedy. To znamená, že tento stav sa nám táto trieda sa nám už nezjemní. Pre S-ko z tabuľky ide do SA a SB, čiže do 2,2 triedy. SA ide do SAK, čo je v prvej triede, a SB, čo je v druhej. To znamená, že do odlišných tried a táto trieda sa nám rozčlení. Ešte si zapíšeme, že ide do SA, do 2, do 1 a 2 triedy. Ďalej tu máme SB, ktoré ide najprv do triedy 2 a potom do triedy 1. Čiže 2,1. Z toho vidíme, že aj SB sa nám rozčlení. Takže ide do triedy 2 a 1. Urobíme si ďalšiu, keďže projekcie P2 a P1 sa nezhodujú, urobíme si ďalšiu projekciu P3. Môžeme si SAK a SBK zostávajú stále v tej istej triede. Pri vstupe aj 0 a 1, to znamená, že táto trieda sa nezjemní. A keďže ďalšie 3 triedy sú jednoprvkové, tak tam zjemneniu už nemôže dôjsť, takže si ich opíšeme. Vidíme, že P2 sa rovná P3, takže už sme skončili redukciu a determinizáciu a na základe nej môžeme zlúčiť stavy SAK a SBK do nejakého stavu, nazveme si ho K. A môžeme si nakresliť výsledný determinizovaný a redukovaný automat pre
daný jazyk. Takže počiatočný stav je S. Označiť počiatočný stav netreba zabúdať. Ďalej sú tu stavy SA a SB. Stav SA, SB a nakoniec finálový stav K, finálový stav dvojitý krúžok. Podľa tabuľky pozeráme. Zo stavu S ideme pri vstupe 0 do SA a pri vstupe 1 do SB. Zo stavu SA ideme pri vstupe 0 do SAK, ktorý sme si označili ako K stav. A pri vstupe 1 do SB. Zo stavu SB ideme pri vstupe 0 do SA. A pri vstupe 1 ideme do stavu SBK, čo je Kčko naše. A v stave SAK ideme do SAK a SBK, čo sú vlastne všetko Kčka. A takisto aj v stave SBK, keďže sme zlúčili SAK s SBK, to znamená, že v stave K ideme pri vstupe 0 do stavu K a pri vstupe 1 takisto do stavu K.